Ahojte, ja som Sasiu. Ja Dadík. A ideme vyvolávať duchov. No, tak tú sviečku. No. Lebo my neveríme na duchov, tak chceme ukázať, že duchovia neexistujú. Tak sme si sem pripravili mobil, aby nám dal znamenie. Ja keď som bola už raz u kamarátky na oslave, tak my sme vyvolávali duchov. Môžem potiať. Pane Bože. Ono to nejde. Tak sorry, mama. No. Nestíhá sa to, chápete to? My sme vyvolávali duchov, no a tam dal znamenie. Proste poraskol taký 100-ročný balón. No, To je to. Počkať. Vyvolávame ťa, duch, príď medzi nás. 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 Neublíž nám, našej rodine, ani našim zvieratám. Daj nám znamenie teraz Na tento mobil. na tento mobil. Ah!